Tak nachádzame sa na ostrove Preko oproti Zadaru. Prekrásny ostrov, kde chodíme každoročne. Obvykle sa tu zastavíme preto, aby si naše dievčatka mohli odskočiť sa vycikať. A samozrejme niečo na zahryznutie. Tentokrát je s nami aj náš obranár. Gazdina mu ešte nedala vodičku, musíme mu dať niečo. Je tu prekrásna súkromná marína. Pekne udržovaná a cenovo dostupná. Máme pekné počasie. More je mierne zvlnené. Je tu množstvo reštaurácií, jedna vedľa druhej. Obvykle sa tu ľudia stravujú. Ešte dnes máme asi málo hodín. V tejto reštaurácii chodí pomerne dosť ľudí, takže predpokladáme, že tu aj jedlá budú celko chutné. Preko. Fénixom sa tu už tradične darí najlepšie. Krásny nízkokmenný, bohato rozvetvený fénix. Ešte raz pohľad na marínu. Náš obranár. Pozadí Zadar. Krátka pláž s lehátkami. Pozeráme sa na cintorín. Je to zhruba 10 metrov od mora. Matuja Babin 19 rokov, Jakova Durkin 54 rokov, Ivana Durkin 60 rokov. Pri každom z nich je vysadený stromček. Luce Durkin 75 rokov, Tomica Durkin 37 rokov, Tonina Durkin 62 rokov, Bara Jurin 47 rokov. Nepoznáme dôvod, prečo je to tu vysadené, či je to z 90. rokov, z časov vojny, alebo nejaká iná tragédia. Ale je tu 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 hrobov zhruba. A dokonca aj ďalšie, ktorých históriu nepoznáme. Uličky Preka, tak ako väčšina chorvátskych miest, sú zdobené malými obchodíkmi domorodcov a malých firiem, ktorých jediným príjmom je práve turistická sezóna. Možno i preto tie ceny sú o niečo vyššie, nakoľko musia za pár letných mesiacov
získať živobytie na celoročné prežitie. Pohľad na našu lodičku. V týchto teplách našou jedinou záchranou je čo iné? Naša Zojka. Pilsner Urquell. Samozrejme, keby sme si nedoniesli tie chorvátske piva Karlovačko, Ožujsko, sama kvasnica pre nás 0 bodov. Ideme sa pozrieť ešte ten malú pláž. Pozeráme sa na pláž. Obce Preko. Krásna čistá vodička. Pomerne málo ľudí. Pozadí marína. Náš obranár pláva sám. Na to, že má 8 mesiacov, pomerne zdatný. Takže ešte raz, marína Preko. Maličká marína s novou vystavenou budovou so sociálkami, s prchami. Hneď za ňou krásna pláž. Obláskli okruhliačikové kamienky. Je tu niekoľko jacht. Pred niekoľkými rokmi sme tu kotvili s plachetničkami slovenskými. Myslím, že aj nejaké čartre sú tu. Kompletné prípojky, voda, elektrika. Pomerne nová marina. Slušne udržovaná. Podľa všetkého nejaká zahraničná investícia. Opäť pohľad na Zadar.
sa blížime na našom šaparaliku z ostrova Uglian mestu Zadar. Historické budovy. Mestské hradby. Jedno z najkrajších starobylých miest Chorvátska. Pozadí vidíme vežičky kostolíkov. Postupne prechádzame popri hrádzi mestskej, ktorá je vysoká zhruba 1 meter od hladiny mora. Sú tu časti mesta, ktoré sa stále inovujú, opravujú. Opäť prekrásne Fénixy, Canariens, ktoré už dosahujú úctihodných výšok. Väčšina z nich kvitne. Tu vidíme starú časť mesta. Historické budovy. Molo starého mesta v rekonštrukcii. Na okraji brehu množstvo stánkov, ktoré žijú hlavne vo večerných hodinách. V tejto dobe zhruba do 16. hodiny, niektoré až do 18. hodiny, vzhľadom na vysoké teploty, majú pauzu, prestávku. Blížime sa k zrekonštruovanej časti Zadaru. Sú tu známe morské flauty, fujary, ktoré vytvárajú krásne zvuky. Chodí tu tisíce turistov z celého sveta a odnášajú si krásne spomienky a fotografie. Na cípe sú slnečné hodiny, alebo neviem, kruhovitého tvaru, ako to presne nazvať. V tejto dobe je okolo 16. hodina. Je tu dosť ľudí. Postupne sa tu ľudia hromadia. Robia si fotografie, najmä pri západe slnka. V tejto časti kotvia obvykle obrovské lode. Je to kotvisko pre tie najväčšie lode, po väčšine turistické. Teraz tu nevidíme žiadnu loď kotviť. V pozadí
za zeleným majáčikom je záliv starého mesta, kde je opäť množstvo malých i väčších lodí. Všetko je v rekonštrukcii. Vidno, že vstup do Európskej únie dal i Chorvátsku zelenú, aby sa postupne malo možnosť tak ako iné krajiny zadlžovať, ale zároveň investovať do infraštruktúry a turistickej zóny. V ďalšej časti Zadara je ďalšia marína známa pod označením Borik. Je tam množstvo hotelov, obrovská marína pre malé a stredné lode, kde je možno využiť niekoľko žeriavov na spúšťanie lodí do mora, hlavne lodí menších, kde ich majitelia nechcú s vozíkom ísť do slanej vody. Pozadí vidíme Uglian, Preko, prenosnú vežu a množstvo ďalších miest, ktoré pomerne veľký ostrov Uglian obýva. Dnes máme krásne počasie. Mierny vetrík, takže sa dá aj na loďkách našeho typu ísť do sklzu, nabrať rýchlosť, ktorá už sa dá užívať. Tá skala. Osemdesiatšesť stôp, 27 mph. Pozeráme pobrežie pod Velebitom. Pozadí hnedý okresaný breh je Bilotiniak. Je to krásna pieščitá pláž. Menšia pláž. Časti zastavaná apartmánmi. Jedna z mála veľmi pekných pláži, ktorá má čistý morský piesok. Po pravej strane vidíme jednu z najkrajších oblastí Chorvátska. Je to Holiday Centrum Resort Zaton. In Zaton. Alebo Zaton. Pri Zadare. Ešte poznáme Zaton. Šibeniku, to vidí za tom jazeru. To je morská oblasť. Kemping a apartmánové domy s kapacitou cez 10 000 ľudí.
4 hviezdičkami. Novo vybudované, neustále investície na vysokej úrovni pre kemping aj niekoľko typov apartmánov. Tu prichádzame k piloty nejakú. Je dosť hodín. Ešte stále dosť ľudí pod slnečníkmi. Plitká voda. Krásna piesočná pláž. Nevydržal. Asi ho necháme tu a ideme do menšej vody. Vrele doporučujem. Kto bude mať cestu do Zadaru, vyhľadajte krásnu piesočnú pláž pri Zatone smerom na Privlaka pod názvom Bilotiniak. Čistý morský piesok ako v Egypte.